Desiatky inovácií a tisícky hodín kvalitného vzdelávania pre váš biznis. Kariérny štart a vzdelávanie v kocke ako čerstvá novinka pre nováčikov. Konferencie, webináre, školenia divízií aj jednotlivcov. Náš produktový tím rieši každodennú podporu aj užitočné nástroje pre vašu efektívnu prácu s klientmi. A navyše s úsmevom. Navigačný kompas pri štarte vo Fingu. Nech sa páči. Prevedieme vás našimi systémami, vysvetlíme, so všetkým poradíme. A pokojne vyriešime aj viac otázok naraz. Nové aplikácie a IT vychytávky, unikátny Fincom, vylepšený Smart Finance, moderné kalkulačky, porovnávače a ďalšie online pomôcky. Priamo od nás, len pre vás. Skvele sme rozbehli aj najprepracovanejší zjednávač poistenia na trhu Smart Life. Hravo porovná 6 poisťovní do 2 minút. A zvládnu to aj začínajúci životári. Dosiahli sme historicky najväčší objem produkcie v neživotnom poistení. Naďalej sa nám výborne darí a ďalšie poistné obchody prinášame aj vďaka novým projektom. Jedinečná kalkulačka Oportio Invest mnohým odhalila čaro investícií. Jednoduchá, intuitívna, plne zdigitalizovaná. Namiešali sme kvalitné portfólia a zmluvy pre klientov uzavriete už do pár minút. Zlato láme rekordy na svetových trhoch aj v našich štatistikách. S novou produktovou posilou rastie aj počet maklérov a klientov, u ktorých má zlato svoje pevné miesto. Recloud sa opäť úspešne rozrástol. Viac ako 100 profesionálnych realitných maklérov využíva náš unikátny systém, moderné služby a aj nový špičkový web rozšírený o ponuky nehnuteľností. Projekty so stredoslovenskou energetikou, autobazármi, e-shopmi či športovými strediskami. Vďaka novým spoluprácam každý mesiac oslovíme 7,5 tisíc potenciálnych klientov. Naše videá valcujú sociálne siete, až 1,3 milióna videní za jediný rok. Silná značka na webe, super brand 4. rok po sebe, eventy, benefity, viac než 1200 citácií v médiách, vlastný magazín a k tomu kopec energie. Nielen inšpiratívne videá pre klientov, ale najmä praktické infografiky, návody a e-booky pre vás. Vďaka skúsenostiam z praxe spoločne tvoríme inovatívne riešenia pre ďalší rozvoj vášho biznisu. Komplexný prehľad o vašich klientoch prináša inteligentný report, odkrýva skryté obchodné príležitosti, informuje o výročiach zmluv, pomáha vám zvýšiť predaj a rýchlejšie rásť. Call centrum vďaka lídom prináša tisícky nových obchodov, ale postará sa aj o vašich existujúcich klientov. Chcete podporiť svoj cross-sell? Nestíhate? Máte blok z telefonovania? Služba servisná asistentka už teraz rieši viac ako 700 klientov mesačne. Súťaže, školenia aj obľúbené tematické raňajky s množstvom inšpirácie a zdieľania skúseností. A čo je najlepšie? Vďaka klientom z trhoviska ste zarobili už 3 600 000 eur. Wow! Každý mesiac stovky tisíc záznamov provízií. Je to veru poriadna fuška. Vždy sa však viete spoľahnúť, že vám 5. a 20. na účte cinknú zaslúžené peniaze. Ak meníte firmu, či upravujete vaše údaje, sme pri každej registrácii a povinnom vzdelávaní. Vyriešime každú zmenu rad radom. Pre naše personálne je to brnkačka. Každá jedna zmluva, ktorú zrealizujete, prejde rukami nášho back-officeu. Pozorné oči skontrolujú každý jeden detail. Spravili ste chybu? Buďte si istí, že ju odhalíme. Vieme, čo sa smie a čo nie. Každá zmluva, každý dodatok a každý zákon. Či už je to legislatívna novinka alebo každoročná povinnosť. Staráme sa o to, aby ste boli vždy v obraze. Sme radi, že Fingo sa v lani rozšírilo o množstvo špičkových maklérov. V obchodnej sieti aj na centrále pôsobia tí najlepší z najlepších. A aj preto spolu naďalej rastieme.